Vystri nohy. Fuj, na ty humus. Luci, vidíš čo? Urob to takto bokom. Keď nechceš rovno. No vidíš, že to ide. Nejde to. Už ma bolia nohy. Dáme jednu felde. Tak ich vystri. Vystri nohy. Vystri nohy. Klaudia, ťa chytím, skoč! Skoč! Veď kamerujem. A Geti, Luci, chceš niečo poradiť? Teda čo poradiť? Ja ti teraz niečo poviem, neporadím ti. Už som v polke? Áno. Ešte nebola hento. Pálo, mal si byť za nimi a sácať ich. Tak mi ma drblo, kým som to dokončil. A čo ty? Nedrž to žlté, drž len to zelené. Potom cúva dozadu som. Klaudia, ešte si necurkla? Klaudia? Nemôžeš. Keď budeš dole, skontrolujeme ti bombiše. Luci, musíš čakať. Klaudia, ideš aj zajtra? Luci, ideš aj zajtra? Ona tam už není. Dobre. Klaudia, ja ťa tu čakám. Poď. Ale už nie, ona musí byť už pre... Áno. Keby si mala také tenisky iné s rovnou podrážkou, tak môžeš rovno... Musíme dať bobríka odvahy, keď to dokončí. Ale tak klobúk dole, ja by som na to nešla, lebo hovorím ja výšku.